Čaute ľudia, moje meno je Žodík a vítam vás pri ďalšom Gamble videu. Dneska sa zas nachádzame na stránke csgoblog.com, pretože vyšla na tejto stránke nová vychytávka, hneď vám to vysvetlím. Promokon na tejto stránke je Žolík22, dáte to sem, dostanete free 5 test coinov, Žolík22, dáte redem, dostanete free 5 test coinov. Ďakujem, že to využívate. Chcel som vám ukázať toto, majú niečo ako tombola, to je... V krátkosti je to tak, že vlastne teraz sa bude losovať o 2 hodiny až 38 minút niečo ako tombola o 100 tisíc coinov, čo je 100 dolárov. Tým, že vlastne každých 1000 dolárov, čo tu betnete, či každých 1000 coinov, čo je 1 dolár, čo tu betnete, dostanete jeden tiket, to je vlastne jeden vstup do tej tomboly. A vlastne o 2 hodiny sa to losuje, tu hore je to raffle. Tu nám vlastne máte, typek mal 0,5% šancu a koľko tam mal aha... Nie, to sú vlastne celkové, hej. Tu nám mal typek napríklad 40% šancu. Čiže tam bolo 4300 ako keby dolárov betnutých a on z toho dal nejakých 2000 až, ty kokos, ale vyhral 50, no dúfam, že neviem, či vyhral alebo prehral. No, tak máme na tejto stránke dneska 250 dolárov a idem poďme skúsiť niečo vyhrať, hej. Skúsime spraviť aspoň dvojnásobok, nejakých 500 aspoň, okej. Okay? 10 000 na 20 a 20 000 na 4 krát takto. No a vlastne teraz by som mal mať už, aj keby som dal teraz to raffle, počkaj, pozrieme, tak by som tam mal mať nejaké vstupy. Čiže som tam teraz betol 30 000. Tvorka, poď. No. Ty kokos. To bol dobrý bait, to bol dobrý bait. A teraz keď dám raffles, tak tu nám máš presne 30 tiketov mám. Čiže vlastne mám 30 vstupov na tej stránke o 100 dolárov. OK? Nice. Takže teraz ideme sem a skúsime ešte raz 10 000 na 20 násobok a... Fú, 30 000 skúsime trojnásobok. Trojek je tam dosť. Ale? Ty, to si robíš srandu už. To si robíš srandu. 20 000 na 20 násobok. 20-ka zatiaľ ostáva, už zmizla. Štvorka. Ježišmaria. Ježišmaria. 30 000 na 20 násobok a... Ja neviem, ty kokos, 20 000 na 3 násobok. Nejak sa dneska nedarí na tejto stránke. Teraz už je štvorka, nie? Nájsť aspoň, že trojka. OK. 20 000 20 a 30 000 4 krát. Poďme na to. Tá zmizne proste hneď. Štvorka je tam jedna. Aha, takže asi to bude dvojka, no. Jasné, že to bude proste dvoječka. 20 000 na 20 krát a neviem, 30 000 na 4 krát. Posledný 4, co máme? Ty kokos, no poď. Musí nám padnúť 20-ka, inak sme rip. Jasné, že proste nič, posledných 20 000, 2x 20 000 skúsime na 20 krát. To je halus. Dneska sa nedarí proste. No, to je svinia, svinská. Posledných 20 na 20 krát, prehráme, no čo? Dlho nebola 20-ka, ako mohla vypadnúť. Rip. Dobre, ale vlastne mám tam teraz 310 tiketov, ty kokos. OK, a ešte vylosujeme výhercu z predchádzajúceho videa z giveawayu. 337 ľudí sa joinlo do giveawayu. Takže poďme na to. 50 dolárov na stránke CSGO blog vyhráva. Prosím, vyhral si. Bry 6, gratulujem ti k 50 dolárom a ľudia, ešte vás poprosím zas ID64 dole pod toto video. Bude ďalší giveaway o 50 dolárov na stránke csgoblog.com, OK? OK ľudia, ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like. Niekedy sa proste nezadarí, no čo vám poviem. Dajte like a odber. Vidíme sa pri ďalšom gamble videu. Majte sa pekne. Pa, pa.